Oni mu trhali bradu. Trhali. On to bolelo. On neotvoril ústa. Krik tam asi bol. Krik bolesti. Bolesť tam bola, lebo bol človek. To odmietnutie tam bolo. Oni na ňu pľúvajú, bijú ho. Donesú ho najprv pred Kajfaša. On si tam roztrhne rúcho a hovorí, lepšie je, keď umrie jeden ako všetci. Nech umrie on. Jeho vlastní, jeho učeníci, ktorí boli s ním, utekajú. Opustia ho. Každý sa rozprchol svojou cestou. Žiadni učeníci, žiaden človek, žiadna pomoc, žiadna podpora. Hej, to si ty! Tam už berú jeho pána, to si ty! Ty si bol s ním! Nie, nebol som, nikdy som ho nevidel! A Ježiš to počuje z ďalky. Pozrite sa, láska. Láska, ako sa nedá zastaviť s radou. Ak tvoja láska sa zastaví s radou, nebola to skutočná láska. Skutočnú lásku nezastaví ani zrada. Počujte ma, bratia, a viete, čo hovorím. 3-krát ho zaprie. A na tom 3-krát sa stretli očami, je tam napísané. A zaspieva kohút. A Petrovi príde na Bože, ty si mi to povedal, oni sa stretnú s očami. A on začne hlasno plakať, ale napriek tomu odišiel. Koľkokrát, aj keď sme na ceste, sme nechali tak Krista, išli sme svojou cestou. A on ide pred Piláta. Pilát vidí, ako chcú ho zabiť, ale on ho nechce zabiť. Tak hovorí toto, spičujte ho. A on bol vydaný do rúk hriešníkom. Vieš, čo tam urobil Satan? Tých, čo ho bičovali, on tam poslal svojich démonov do nich. Oni tam zrintali, že teraz sa pomstia na synovi. A nesľutovali sa na ňu ani trošičku. To najhoršie zverstvo, ktoré mohli urobiť. Výsmech. Oni vedeli, že on je kráľ. Dali mu tam trňovú korunu. Dali mu plášť. A vysmievali sa. A tam démoni si urobili rad. Celé peklo prišlo a hovorí, toto je kráľ. A tak sa pozreli na anjelov. Toto je váš kráľ. Pozrite sa, je v našej moci. Pozrite sa, čo s ním robíme my. Umrie. Začali ho bičovať. A Satan tam šeptal, nikto to nezvládne. Ja mám pravdu. Oni ho bili. Bičovali ho. Až na smrť. Trhali mu mesa, kusy mesa z neho vytrhávali. A on padal a stále sa snažil postaviť z celej sily. Ale telo bolo slabé, nezvládal to. Oni ho bili ďalej a ďalej a ďalej. A otec a anjeli. Stále tá cesta hore. Ako on má Izák drevo a šľape do toho kopca hore. Tu je stále ešte tá cesta. Ešte je stále s ním otec. Ľudia hovoria, nie, nechceme jeho. Nechceme Barabáša. Počúvajte, čo kričia ľudia. Nechceme Boha. Nechceme. My chceme Barabáša. Barabáš nás viac vyslobodí. Ľudia hovoria, nechceme Boha. Chceme peniaze. Nechceme Boha. Chceme hriechy. Nechceme Boha. Chceme smlniť, krádnuť. Toto je dneska ich Barabáš. Toto ich je Barabáš.